No, z časti som to rozobral, aby ste mali ako taký prehľad o tom. Z mojich skúseností nie je to najlepšie, ale zase ani najhoršie z tých zo všetkých miliónov motorov, ktoré som už rozobral a mal tu. Viete, keď už to tu mám takto nachystané, poviem vám aspoň pár takých, nie, takých dosť zaujímavých postrehov, áno? Poďte sa na to so mnou pozrieť. Keď máte motor, poviem to tak úprimne, máte Subaru je strašne náchylné na podtlaky, čo sa týka napríklad zle založených tesnení a podobne, dosť často to spôsobuje chudobnú zmes a potom nepríjemné problémy s lambda sondami a katalizátormi a podobne. Dlhodobo neriešiteľná táto závada spôsobuje práve spomínané buď neurobenie emisií, alebo začne trpieť proste tie katalizátory na to. Napríklad pri tomto motore, teraz keď som s neho dával do lesa, nie, takzvaného pavúka, máme tu, vidíte, zle, úplne zle osadené tesnenie vlastne, bolo pokrčené, skrčené pod tým pavúkom. Bol to jeden z príčin toho, prečo tam každú chvíľu svietila kontrolka motora, kvôli chudobnej zmesi, áno. Druhá strana, tu vidíte tu, tá je relatívne úplne v poriadku, tam problém nie je. Ďalšia, v podstate dosť zásadná vec, je umiestnenie knock senzoru. Knock senzor sa nachádza tu. Konkrétne, hádam ho tam vidíte, lebo to z neho trčí taký kábel. On ten knock senzor, on v podstate zachytáva detonácie, predstihy v motore, ale je veľmi, veľmi dôležité jeho umiestnenie. Musíte ho aj pri každej výmene, nesmiete ho umiestniť hociako. Je veľmi dôležité, aby bol umiestnený podľa hodinových ručičiek na 10. hodinu. Áno, áno. Takže keď máte hodiny tu, 10. máte volade v tomto, postavíte si to pred seba, takže vždycky je to dôležité, aby ten konektor, ktorý tam ide, bol vždy umiestnený na 10. hodinu. Je to hlavne kvôli tomu, aby sa o nič neopieral, aby nezachytával žiadne falošné detonácie ani predstihy a takéto veci podobné. Ďalšia vec, hlavne pre niektorých ľudí, ktorí budete robiť rozvody na manuáloch, nie na automatoch, na manuálna prevodovka s kombinácií s boxer motorom má takýto polmesiačik. Vidíte ho? Tento tu. On vlastne zabraňuje skočenie rozvodu na kľuke. Je ale veľmi, veľmi dôležité pri jeho osadení, aby sa vám tento polmesiačik spomínaný nedotýkal remeňa. Keď sa vám bude ten polmesiačik dotýkať remeňa, môže vám to dopadnúť, dajte mi chvíľku, môže vám to dopadnúť takto, vidíte? Ten remeň sa začne brúsiť a brúsiť a v tom najhoršom prípade môže sa stať, že praskne. A je to veľmi nepríjemné, pretože tá cena toho opravy toho motora je dosť často dosť vysoká. Rovnež mali sme tu aj taký jeden prípad, teraz to kúpil kamarát, to auto, otrhlo túto šroubu. To je vlastne na napinák. Tuto je šrouba, tá šrouba má byť pevnostná. A proste stal sa nám taký jeden prípad, že tú šroubu z ničoho nič otrhlo a našťastie sa motoru nič nestalo. No. To je taký jeden poznávok. Rovnež, tu sú kladky. Rozvod by mal mať pôvodne nastavený 50 000 km plus minus tento. Ešte má polku životnosti teda pred sebou. Nezabúdame, keď nastavujeme rozvod, všetky 3 kolesa, všetky 3 vačky majú ukazovať do hora. No, to je prvý poznatok. Ďalší poznatok. V aute bol namontovaný kedysi plyn. Asi bývalý majiteľ, nie tento, sa ho rozhodol odstrániť, ale odstránil to zle. Veľmi zle. Z toho dôvodu, že keď sa pozrete, tuto sa budete pozerať so mnou, vidíte, ostala tu kompletne celá, vlastne stará pôvodná kabeláž a je to napojené ešte dokonca na riadiacu jednotku plynu kvôli dĺžke strekovačov benzínových, aby to mohlo fungovať. Je to veľmi nešťastné riešenie, je to celé zlé a myslím si, že k týmto montážam
a demontážam vlastne by sme mohli s Hatiarom niečo spraviť spoločne. Nech máte predstavu, keď chce sa niekto do toho sám pustiť, prečo by sa do toho nemal v podstate púšťať sám a prečo by to mal radšej nehať na firmy, ktoré sa tým zaoberajú. A však myslím si, že Marian vám k tomu bude vedieť povedať viac. Idem skontrolovať tú ventilovú vôľu, idem zhodiť dole vaňu, ešte vám niečo natočím. Čau.